bojovať s veľkou neznámou, dá sa povedať, pretože Švajčiarka Vanessa Kasperová, súperka pre víťazku kvalifikácie, je zatiaľ málo popísaný list vo svete ženského zjazdového lyžovania. Je to iba jej 12. štart v pretekoch svetového pohára za celú kariéru, takže deficit skúsenosti určite veľký v porovnaní so Stjarnesundovou, ktorá navyše predviedla v kvalifikácii naozaj vynikajúce predstavenie, predovšetkým v rámci prvých jazd doslova ohúrila svojím vystúpením, keď sa nielenže ako jediná dostala pod 24 sekúnd, ale veľmi výrazne 23,67 sekundy bol absolútne najlepší čas naprieč všetkými jazdami, čo dosiahla Stjarnesundová. Aj z tohto pohľadu sa dá očakávať jej veľký útok, aj keď ten náskok nie je veľký, iba 16 sekundy o trošku rýchlejšej červenej dráhe. Treba povedať, keď sa pozeráme na výsledky kvalifikácie, že predsa len červená dráha bola o čosi rýchlejšia, ale nebol ani zďaleka taký veľký rozdiel medzi dráhami, ako sme to evidovali na predchádzajúcich paralelných pretekoch, takže z tohto pohľadu to dnes môžu byť možno vôbec najregulárnejšie preteky z hľadiska vyrovnanosti oboch dráh, čo sa týka tých rýchlostných ukazovateľov. No ale vidíme, že tie podmienky sú úplne iné ako v kvalifikácii. Husto sneží, navyše mokrý sneh. Takže uvidíme, ako tento faktor ovplyvní preteky. Druhá dvojica, ktorú budeme sledovať, švajčiarsko-norská konfrontácia. Lara Gutová-Behramiová v červenej dráhe, v modrej. Reprezentantka Norska Marte Monsenová. Norský tím bol vôbec najsilnejší v kvalifikácii. Tri Norky postúpili a všetky boli v prvej desiatke kvalifikačného poradia. Stjarnesundová vyhrala, Lizdálová bola v kvalifikácii tretia a Monsenová deviata. No ale Gutová-Behramiová má problémy proti norskej vyzývateľke a Monsenová získava v modrej dráhe náskok 27 sekundy pred odvetou proti vysokofavorizovanej Lare Gutovej-Behramiovej, ktorá to bude mať teda veľmi ťažké. V 8-finálovej odvete z kvalifikácie teda postupovalo 16 najlepších pretekárok do hlavných pretekov. No a najväčšie zastúpenie majú Norsko, Rakúsko a Švajčiarsko. Po 3 pretekárky majú tieto krajiny v hlavných pretekoch dve Slovinky. Jedna Nemka, jedna Talianka, jedna Švédka, jedna Polka a jedna Francúzska. Takže až 9 krajín participuje na týchto pretekoch v hlavnej súťaži a je tu v poradí tretia, posledná Švajčiarka Ellen Bergerová. Jej súperkou bude Talianka Marta Pasinová v červenej dráhe. Pasinová, jediná Talianka v 16-ke najlepších. Ellen Bergerová je teda poslednou z trojice Švajčiarok. Pasinová veľkou favoritkou tejto dvojici a zatiaľ to aj potvrdzuje, získala už pomerne slušný náskok pred Ellen Bergerovou. Ale Švajčiarka mohutne finišuje a vyzerá to na veľmi zaujímavý záver. Ellen Bergerová vyhráva o 14 sekundy, takže modrá dráha opäť úspešná. Dve prekvapenia v rámci prvých jazd 8-finálového programu sme už zaznamenali. Ellen Bergerovej víťazstvo ani víťazstvo Monsenovej sa rozhodne nečakalo proti Gutovej, Behramiovej, respektíve Pasinovej. Ale ešte je tam odveta, ktorá môže všetko otočiť v prospech favoritiek. Je tu štvrtá dvojica, Lena Dyrová, 30-ročná nemecká rodáčka z Mníchova, špecialistka na paralelné preteky. Jediné víťazstvo vo svetovom pohári dosiahla práve v paralelných pretekoch. Boli to mestské preteky v Moskve. Ešte v roku 2013 sa tešila z víťazstva, ktorý vo finále zdolala Veroniku Zuzulovú. No a v kvalifikácii sa prezentovala vo vynikajúcom svetle a mohla by byť takou tajnou favoritkou týchto pretekov, pretože naozaj vyzerá byť vo vynikajúcej forme. Lena Dyrová v červenej dráhe proti Gonšienicovej Danielovej vyhráva o 31 sekundy, čo je slušný náskok pred odvetou pre favorizovanú Nemku. Dyrová bola v kvalifikácii štvrtá, iba Stjarnesundová, Slokarová a Lizdálová dosiahli v súčte lepší čas, v súčte dvoch jazd, dvoch kvalifikačných jazd. Dyrová bola
veľmi vyrovnaná, mala ťažkú súperku vo dvojici, bojovala s Urškou, teda s... 15 seconds! S... Hrovatovou, Metou Hrovatovou, ktorá prekvapujúco nepostúpila medzi 16 najlepších do hlavnej súťaže ako slovinská jednotka, ale Slovinsko má veľmi silné zastúpenie za slov Slokarovej a Robnikovej, ktoré boli obe v kvalifikácii v prvej šestke. Je tu ďalšie 8 finálové predstavenie, Norsko-Rakúska konfrontácia, Lizdálová versus Brunerová. Lizdálová v červenej, Brunerová v modrej dráhe. Rakúšanka Prunerová sa vrátila po zranení po ťažkom dlhodobom výpadku kvôli zraneniu. To nikdy nie je ľahké sa vracať po takej dlhej pauze, ale Prunerová zdá sa je už úplne v poriadku a opäť v plnej forme, aj keď prehráva v prvej jazde, ale veľmi tesne, iba o 12 sekundy s veľmi ťažkou súperkou. Navyše Lizdálová bola treťou najlepšou protagonistkou kvalifikácie. Dve norky v prvej trojke boli v kvalifikácii, čo je naozaj úžasný výsledok pre norský ženský tím. Ale musia to potvrdiť aj v samotných pretekoch, čo je oveľa dôležitejšie ako tie kvalifikačné výsledky, ale vyzerá to pre norky z hľadiska formy vynikajúco. Ďalšia 8 finálová dvojica, Slovinsko-Rakúska konfrontácia. Tina Robníková versus Eliza Mörzingerová, ktorá bola v paralelných pretekoch pred dvomi rokmi prekvapujúco druhá v sestrier, čo je jej jediné pódiové umiestnenie v kariére vo svetovom pohári. Robníková zatiaľ s miernym náskokom a Mörzingerová to bude mať veľmi ťažké. V zostávajúcej časti ten náskok Robníkovej vyzerá veľmi nádejne pred odvetou. Je to až 35 stotín sekundy k dobru pre Slovinku, čo je výrazný bonus smerom k postupu do štvrťfinále, ale musí to ešte potvrdiť v odvete, v 8-finálovej odvete, keď sa dráhy budú meniť. Robníková začala sezónu 22. miestom v Seldene. Sara Hektorová, tá bola v Seldene 12. v úvodných pretekoch tejto sezóny a jej superka Katarína Lienzbergerová začala sezónu výborným 4. miestom v obrovskom slalome. Je to pre ňu určite vynikajúci výsledok, keďže je predovšetkým slalomárka, ale nie je úplne zdravotne fit, je trošku prechladnutá a navyše má veľmi ťažkú superku Sara Hektorová. Je tak bola lepšia v kvalifikácii, obsadila 7. miesto oproti 10. miestu Lienzbergerovej. No aj v lani sa jej v Lechu darilo podstatne viac. Hektorová tu bola v lani 4., Lienzbergerová 16. Ale zatiaľ Rakúšanka výborne bojuje proti Švédke a vyhráva o 300 sekundy v úvodnej jazde. Takže to bude veľmi zaujímavá odveta. V podstate sa začína od nuly, tie 300 sekundy neznamenajú vôbec nič. Ukazuje sa, že tie dráhy naozaj nie sú veľmi rozdielne a je to zatiaľ z hľadiska porovnateľnosti oboch dráh zatiaľ určite veľmi vydarené. Posledná 8-finálová dvojica pred nami. Slovinsko-francúzsky súboj. Andrea Slokarová, druhá z kvalifikácie, proti francúzske Fra Sombatovej. Tá postupovala z 15. miesta. Takže bola jedným, mala tak trošku aj šťastie s tým postupom. Bolo to veľmi tesné, viacero pretekárok, ktoré sa očakávali v hlavnej súťaži z kvalifikácie, nepostúpili. Francúzske sa to podarilo, ale Slokarová má výbornú formu a však prehráva o 200 sekundy Francúzskou. Opäť modrá dráha úspešnejšia, takže je to veľmi vyrovnané medzi oboma dráhami. Čo sa týka víťazstiev, nedá sa hovoriť o nejakej výraznej výhode prostredníctvom niektorej z dráh. Tu bude takisto veľmi zaujímavá odveta.
No, o chvíľu nás čakajú odvety, po ktorých už spoznáme štvrťfinálovú zostavu. Stierne Sundová pôjde do druhej jazdy s náskokom 16 stotín sekundy proti Kasperovej. To bude vlastne na začiatku tých 8 finálových odviet. Vidíme aj ďalšie rozdiely, aké sa vytvorili po prvých jazdách. Takže čaká nás veľmi otvorená záležitosť. V podstate sme neznamenali ani jednu polsekundovú stratu. To je ten maximálny možný rozdiel, ktorý je možný pred odvetami. No a už je pripravená prvá 8 finálová odveta. Švajčiarka Vanessa Kasperová proti víťazské kvalifikácie Nórke Stjørne Sundovej, ktorá je veľkou favoritkou modrej dráhe Nórka. Stotín sekundy k dobru mala Stjørne Sundová po víťazstve v prvej jazde, takže s takýmto náskokom štartovala do druhej jazde, respektíve s takýmto mankom sa otváralo štartovacie zariadenie Kasperovej s tými 16 stotinami sekundy. No a Stjørne Sundová bez problémov potvrdzuje pozíciu favoritky a jasne zdoláva švajčiarsku outsiderku v tejto dvojici. Stjørne Sundová potvrdila výkon z kvalifikácie a je prvou štvrťfinalistkou. Hovoril som o tom, že predovšetkým v rámci prvých jazd predviedla naozaj úžasnú jazdu, priam neuveriteľný čas. Ťažko sa tomu až verí, keďže nikto sa nedostal pod 24 sekúnd a ona 23,67 stotín sekundy, čo absolútne sa vymyká oproti ostatným jazdám, tento jej výkon. Takže aj z tohto pohľadu to môže byť dnes najväčšia favoritka na víťazstvo. Red car's ready! Druhá 8-finálová dvojica. Prekvapujúco bude Lara Gutová-Beramiová zmazávať takmer trojdesatinové manko. O toľko to neskôr sa jej otvorí štartovacie zariadenie, pretože s takouto stratou skončila o 27 stotín sekundy. Konkrétne bude neskôr otvorené jej štartovacie zariadenie, ale je to určite hrateľná záležitosť pre Gutovú-Beramiovú proti Nórke Monsenovej, ktorá mala byť outsiderkou v tejto dvojici, ale v prvej jazde zaskočila favorizovanú superku a Lara Gutová-Beramiová definitívne končí, pretože neprešla traťou predpísaným spôsobom a je prvou z favoritiek, ktorá končí už v 8 finále. Marte Monsenová sa pripojí k krajanke Stjørne Sundovej, takže máme zatiaľ iba norské štvrťfinalistky. Stjørne Sundovej sa pridáva Monsenová. Iba 20-ročná Nórka potvrdzuje veľkú kvalitu norského tímu. No a kto bude treťou štvrťfinalistkou? Buď Švajčiarka Ellenbergerová, ktorá prekvapujúco vyhrala prvú jazdu proti Marte Basinovej. Ale bolo to veľmi tesné, takže Basinová určite má s tými 14 stotinami sekundami manka stále dobrú šancu na postup. Basinová bola v lani v Lechu v paralelných pretekoch piata a je to uradujúca majsterka sveta z Cortiny d'Ampezzo. Tam sa delila ex aequo o zlatú pozíciu s Katarínou Liensbergerovou v tých veľmi diskutovaných paralelných pretekoch, ktoré neboli príliš regulárne, a Basinová na rozdiel od Gutovej-Beramiovej potvrdila pozíciu favoritky. To manko vyriešila z prvej jazdy a vyhráva. Máme tri štvrťfinalistky, dve Nórky, Stjørne Sundovú a Monsenovú a Talianku Basinovú. Poznáme aj prvú štvrťfinálovú dvojicu. Bude to čisto norský súboj, Stjørne Sundová versus Monsenová, takže Norsko má minimálne jednu semifinalistku istú v tejto chvíli. No a kto bude štvrťfinálovou súperkou Basinovej, to sa dozvieme o chvíľu. Bude Nemka Lena Dýrová, ktorá je veľkou favoritkou proti Polke Gonšienicovej Danielovej. Dýrová, ak potvrdí formu z kvalifikácie, mala by to zvládnuť. Predviedla naozaj v kvalifikácii dve perfektné jazdy. Navyše paralelné preteky miluje. Sú pre ňu vôbec najobľúbenejšie. A formu má vynikajúcu. Modrej dráhe teda Dýrová, v červenej Gonšienicová Danielová. Zatiaľ Dýrová bez problémov potvrdzuje pozíciu favoritky a
nielen, že drží, ale aj zvyšuje ten náskok, ktorý mala po prvej jazde pred Gonžianicovou Danielovou a postupuje do štvrtfinále ako štvrtá v poradí. Bude bojovať s Martou Basinovou vo štvrtfinále. To bude veľmi zaujímavý a dramatický súboj bez favoritky, pretože Basinová s Dírovou, to by malo byť veľmi vyrovnané predstavenie v boji o semifinále. Máme prvé dve semifinále, štvrtfinálové dvojice, Stiarne Sundová, Monsenová, Basinová, Dírová. No a teraz sa rozhoduje o druhej polovici pavúka. Kto bude tými zostávajúcimi? To bude v tých zostávajúcich štvrtfinálových dvojiciach. Kristín Lizdálová má k dobru 12 stotín sekundy pred Štefany Brunerovou. To bude veľká dráma, určite. Brunerová má vynikajúcu formu. Patrila k tým pretekárkam, ktoré mali v kvalifikácii smolu, keďže sa jej neotvorilo štartovacie zariadenie, musela opakovať jazdu sólovým spôsobom, ale zvládla to vynikajúco na rozdiel od Molcanovej, ktorá ten tlak neuniesla a Brunerová potvrdzuje formu proti Lizdalovej. Má šancu, ale Norka bude napokon úspešnejšia. Tesne, ale predsa o 17 sekundy vyhráva Lizdalová a postupuje. Bola favoritkou. Nie len preto, že bola tretia v kvalifikácii, ale paralelné preteky maximálne sedia. Dá sa povedať, že je jednou zo špecialistiek na takýto typ pretekov. Lizdálova nechýbala ani v norskom družstve v tímovej súťaži na posledných majstrovstvách sveta. Tímová súťaž pozostáva práve z paralelných pretekov a Norsko získalo zlaté medaily. A Lizdálova sa o to výrazným spôsobom zaslúžila, takže má zlato z paralelných pretekov, konkrétne z tímovej súťaže, a aj preto ju dnes mnohí považujú za jednu z favoritiek na víťazstvo. Poradila si s veľmi nebezpečnou Brunerovou, takže je piatou štvrťfinalistkou. No a jej súperkou bude buď Slovinka Tina Robníková, alebo domáca Rakúšanka Eliza Mercingerová, ktorá to bude mať veľmi ťažké, pretože zmazať manko 35 stotín sekundy, to je ťažká úloha pred Rakúšankou. A navyše Robníková bola v kvalifikácii výborná, skončila celkovo šiesta, takže jej to tu sedí a zatiaľ to aj potvrdzuje. Nielenže drží, ale aj zvyšuje ten náskok, ktorý mala po prvej jazde, a s prehľadom postupuje ďalej. Bude súperkou Lizdálovej vo štvrťfinále. To bude ďalšie veľmi zaujímavé predstavenie v rámci štvrťfinálového programu. Jedna z tých veľmi vyrovnaných dvojíc, Lizdálová versus Robníková. Máme sa tam na čo tešiť. Povedzme si, že štart je vo výške 1820 metrov, cieľ vo výške 1718 metrov, prevýšenie 102 metrov, celkovo 19 bránok. Je na tejto relatívne, samozrejme, krátkej trati, ako je to vždy v paralelných pretekoch. To je ten zásadný rozdiel medzi paralelnými pretekmi a tými ostatnými disciplínami, predovšetkým dĺžka trate, to je ten najzásadnejší rozdiel, ale je to veľmi atraktívne pre divákov, aj keď často je to veľká lotéria. Švédsko-rakúsky súboj. Sara Hektorová versus Katarína Liensbergerová. 300 sekundy k dobru pre Liensbergerovú po prvej jazde. Tu by to malo byť extrémne dramatické a vyrovnané. Hektorová bojuje proti uradujúcej majsterke sveta a Liensbergerová to Švédke uľahčuje, pretože končí predčasne svoje účinkovanie a Sara Hektorová je 7. štvrťfinalistkou. Lani tu bola na tejto trati 4. No a teraz skončí v najhoršom prípade 8, keďže má už v tejto chvíli zabezpečený postup do štvrťfinále. To znamená, medzi osmičkou najlepších chýbať nebude. Na rozdiel od uradujúcej majsterky sveta Liensbergerovej, ktorá na rozdiel od Basinovej, s ktorou sa delila o zlatú medailu v paralelných pretekoch, v Cortine nepostupuje. Basinová je súčasťou štvrťfinále. Bude bojovať s Nemkou Dírovou. No a kto bude súperkou Sary Hektorovej, to sa dozvieme o chvíľu. Buď táto Slovinka, Andrea Slokarová, veľká favoritka v tejto konfrontácii proti francúzske Frasse Sombatovej. No ale v prvej jazde tú pozíciu favoritky Slokarová nepotvrdila. Stratila síce iba 200 sekundy, ale bude to určite z tohto pohľadu dramatická odveta. Slokarová v modrej dráhe, Frasse Sombatová v červenej. V kvalifikácii bola Slokarová jasne lepšia, no ale teraz sa to zatiaľ vyvíja lepšie pre Francúzsku.
Slokarová ale bojuje a v týchto bránkach predsa len zmazáva tú stratu. Bude to dramatický súboj, kto bude napokon v cieli prvý. Slokarová postupuje. O 10 stotín sekundy zdoláva Franz Sombatovú a je poslednou štvrťfinalistkou. Bola to naozaj veľká dráma. Slokarovej postup sa očakával, ale očakávalo sa jasnejšie víťazstvo. Napokon to bolo iba 10 stotín sekundy v prospech Slokarovej, ktorá až v tej druhej polovici trate dokázala rozhodnúť súboj vo svoj prospech proti francúzske, ktorá prekvapila. Ale nestačilo to na postup. 15. miesto v kvalifikácii, ale teraz to bolo so Slokarovou, ktorá bola v kvalifikácii druhá, absolútne vyrovnané a otvorené. Pred nami je začiatok štvrťfinálového programu paralelných pretekov v rakúskom Lechu. Tak toto vyzerá, čo sa týka štartovej listiny vo štvrťfinále. V 8 finále sme zaznamenali jedno prekvapenie, inak postupovali favoritky s jedinou výnimkou. Vypadnutie Lary Gutovej Berámiovej môžeme hodnotiť ako menšiu senzáciu, pretože ju zdolala veľmi málo známa, iba 20-ročná neskúsená Norka Marte Monsenová, ktorá je určite najprekvapujúcejšou štvrťfinalistkou. No a práve Monsenová je súčasťou prvej jazdy štvrťfinálového programu v čisto norskom súboji s veľkou favoritkou, krajankou Stiarnesundovou, ktorá vyhrala kvalifikáciu, má úžasnú formu. Stiarnesundová v červenej dráhe získava mierny náskok proti Monsenovej. No, bude to ale nepatrný rozdiel. 15 stotín sekundy v prospech Stiarnesundovej. Pred odvetou všetko otvorené v norskom súboji. Som o tom hovoril, Stiarnesundová dosiahla v kvalifikácii absolútne najlepší čas naprieč všetkými jazdami, jediná pod 24 sekundami, 23,67 v červenej dráhe. V modrej dosiahla absolútne najlepší čas Rakúšanka Mörzingerová, ktorá ale v 8 finále vypadla proti Slovinke Tine Robnikovej. Slovinky majú dve štvrťfinalistky. Norky všetky tri postúpili do štvrťfinále, takže zatiaľ je to hlavne norsko-slovinský súboj v jediných paralelných pretekoch sezóny. A do toho súboja budú chcieť zasiahnuť aj Talianka Basinová s Nemkou Dýrovou a aj Švédka Hektorová, ktorá bude súčasťou poslednej štvrťfinálovej dvojice so Slovinkou Slokarovou. To je teda zastúpenie krajín v rámci štvrťfinále. Dominancia Norska a Slovinska zatiaľ. No a Marta Basinová versus Lena Dýrová, to by mohol byť možno absolútny vrchol štvrťfinálového programu. Súboj bez favoritky. Aj keď je Basinová majsterkou sveta, tak proti Dýrovej, ktorá sa tu zatiaľ prezentuje v skvelom svetle, to nebude mať vôbec jednoduché. Nemka je možno aj miernou favoritkou. Nemka v modrej, Talianka v červenej dráhe. A ako sa očakávalo, veľmi vyrovnaný duel, ktorý sa končí víťazstvom Dýrovej o 400 sekundy. Nemka potvrdzuje to, čo som hovoril, že je fantasticky disponovaná dnes. Pokojne môže vyhrať tieto preteky. Aj keď pred štartom kvalifikácie by asi na Dýrovu nikto nevsadil, no ale potom, čo sme mohli sledovať vystúpenia jednotlivých pretekárov v kvalifikácii, tak sa už Dýrova do skupiny top favoritiek rozhodne zaradila. Celkovo štvrté miesto v kvalifikácii. Iba Stiarnesundová, Slokarová a Lizdálová mali v súčte časov lepší výsledok. Basinová bola hneď za Dýrovou piata v kvalifikácii. No ale čaká nás veľmi zaujímavá odveta. Si Dýrová s Basinovou vymenia dráhy. No a je tu tretie štvrťfinále. Norsko-slovinský súboj. Lizdálová versus Robniková. Robniková v modrej, Lizdálová v červenej dráhe. Robniková bola
na svetovom šampionáte v Cortine v paralelných pretekoch klasifikovaná na 5. mieste. Lizdálová má zlato z paralelných tímových pretekov. 15 seconds. To bola súčasťou tej ženskej časti norského tímu spolu s Rísovou Johannesenovou. Attention. Odštartovaná tretia štvrťfinálová jazda. Robníková modrá dráha, Lizdálová červená. Norka miernou favoritkou na základe výsledkov kvalifikácie a zatiaľ to aj Lizdálová potvrdzuje a potvrdzuje tú fantastickú úroveň norských pretekárok. No a Kristín Lizdálová týmto výkonom takisto ukázala, že je favoritkou nielen v tejto dvojici, ale aj v rámci celých pretekov, patrí do tej kategórie top favoritiek spolu so Stiarne Sundovou, svojou krajankou. Jemkou Dýrovou takisto. To sú pretekárky, ktoré sa zatiaľ prezentujú ako najsilnejšie. Ale všetko môže byť inak. Lizdálová teda má pred odvetou výhodu v pomerne slušnom náskoku, ktorý získala v prvej jazde proti Robnikovej. No a je tu posledná štvrťfinálová dvojica. Švédsko-slovinský súboj Sara Hektorová versus Andreja Slokarová, ktorá už v lani ukázala svoj potenciál, no a v tejto sezóne pokračuje v progrese. Začala 14. miestom v Söldene na ľadovci Rettenbach v úvodných pretekoch sezóny, no a teraz v paralelných pretekoch miery takisto veľmi vysoko. Na základe výsledkov v kvalifikácii je proti Hektorovej miernou favoritkou. Slokarová v modrej, Hektorová v červenej dráhe. Druhá z kvalifikácie proti 7. najlepšej žene kvalifikačného programu. Slokarová v modrej dráhe s miernym, ale veľmi miernym náskokom, ale teraz už Hektorová sa doťahuje. Veľmi tesný súboj, tak ako sa dalo očakávať. Už teraz ale Slokarová trošku zvýšila svoj náskok a napokon to bude zaujímavý. 23 stotinový náskok pred odvetou pre slovinskú reprezentantku. Slokarová potvrdila výsledok z kvalifikácie, kde bola lepšia ako Hektorová. Zatiaľ teda máme polovicu štvrťfinálového programu za sebou. No a po prvých štvrťfinálových jazdách majú mierne náskoky Norka Stiarne Sundová v prvej dvojici s Monsenovou, Dýrová v druhej dvojici proti Basinovej, Lizdálová vyhrala prvú jazdu s Robnikovou a Slokarová s Hektorovou. Ale stále je to veľmi hrateľné pre všetky pretekárky. Ani v jednom prípade sme nezaznamenali ten maximálne možný 50 stotinový odstup. Je to s maximálnou stratou 27 stotín sekundy. Tu má Robníková proti Lizdálovej, čo nie je veľa. 23 stotín sekundy stráca Hektorová, no a Basinová, tá je v podstate na tom rovnako s Dýrovou. To je úplne zanedbateľný odstup 4 stotín sekundy. To je ako keby sa začínalo od nuly. To tie 4 stotiny sekundy určite úlohu hrať nebudú pri štarte. Posledné úpravy lyží pred štvrťfinálovými odvetami. Inak, čo sa týka prípravy lyží, tak sú určité zmeny v súvislosti so zákazom voskov s flórom. Dôvodom je nariadenie Európskej komisie, ktorá má ochrániť ľudské zdravie a životné prostredie vosky s flórom. Konkrétne tie s označením C8 sú v Európskej únii už teraz zakázané. Nesmú sa vyrábať ani používať. No a v minulosti sa práve tieto vosky takmer výlučne používali. Takže toto je jedna zo zmien pred touto sezónou. No a je tu prvá štvrťfinálová dvojica, ktorej sa bojuje o prvú semifinálovú miestenku.
Stiernesundová versus Monsenová. Stiernesundová v modrej, Monsenová v červenej dráhe. Stiernesundová zatiaľ potvrdzuje pozíciu favoritky a dokázala to uplatniť, aj keď mala v závere problémy, ale ustála to. Prešla predpísaným spôsobom celou traťou, takže má v tejto chvíli už zabezpečenú prvú semifinálovú miestenku. Zdoláva krajanku Monsenovú. Víťazka kvalifikácie teda v semifinále chýbať nebude. Jej superkou bude buď majsterka sveta Talianka Basinová, alebo Nemka Dýrová, ktorá má náskok 300 sekundy po prvej štvrťfinálovej jazde. Stiernesundová si to môže teraz vychutnávať, sledovať ten ďalší súboj, pretože bude pre ňu dôležitý. Z toho súboja vzíde jej semifinálová súperka. No a netrúfam si predpovedať, ako to dopadne. 30 seconds. Tu je Lena Dýrová, 30-ročná rodačka z Mníchova, ktorá má 3 medaily z majstrovstiev sveta. Všetky sú z tímovej súťaže, jedna strieborná a 2 bronzové medaily sú na jej konte z majstrovstiev sveta. Takže paralelné preteky aj z tohto pohľadu sedia, keďže tímová súťaž pozostáva z paralelných pretekov. No a je aj víťazkou pretekov svetového pohára z Moskvy z roku 2013. To boli mestské paralelné preteky. Dýrová v červenej dráhe. Začala lepšie. Veľmi explozívny štart predviedla a získala už veľmi zaujímavý náskok na Talianku Basinovú, ktorá ale mohutne finišuje v modrej dráhe a práve záver vychádza lepšie Basinovej, ktorá otočila ten súboj vo svoj prospech a napokon jasne zdoláva Lenu Dýrovú, je teda druhou semifinalistkou. Majsterka sveta v štvorici najlepších v Lechu chýbať nebude. O finále, o veľké finále bude bojovať s Norkou Stiernesundovou. Lena Dýrová bude v skupine, ktorá bojuje o 5. až 8. miesto, keďže do semifinále nepostupuje. Prvú semifinálovú dvojicu a bude určite veľmi zaujímavá víťazka kvalifikácie Stiernesundová proti majsterke sveta Basinovej. Veľké lákadlo semifinálového programu, práve tento duel. No a druhá semifinálová dvojica bude známa o chvíľu. Tretou semifinalistkou bude buď Norka Lizdálová, alebo Slovinka Robníková. Lizdálová tretia v kvalifikácii, Robníková šiesta. Norka má k dobru 27 sekundy a aj z tohto pohľadu je veľkou kandidátkou na semifinále a veľkou favoritkou zároveň proti Robníkovej. Najvyššie Norky naozaj ukazujú fantastickú disponovanosť na dnešné preteky. Ako tým sú Norky jednoznačne v Lechu najsilnejšie. Modrá dráha, nie je favorizovaná Lizdálová, ktorá smeruje suveréne do semifinále. S prehľadom zdoláva o 43 sekundy Robníkovú a je treťou semifinalistkou. Takže dve Norky v semifinále. Stiernesundová a Lizdálová sú tam podľa očakávania. V súvislosti s kvalifikačnými výsledkami, keďže boli na prvom, respektíve treťom mieste. Nevždy je kvalifikácia na rovnakej trati ako samotné preteky, ale v Lechu to platí. Takže z tej kvalifikácie sa naozaj dá vychádzať. Na rozdiel napríklad od majstrovstiev sveta v Kortne Dampeco, kde bola kvalifikácia na úplne inej trati ako samotné preteky. No a o chvíľu bude známa aj posledná semifinalistka. Andrea Slokarová versus Sara Hektorová. Boj o poslednú semifinálovú miestenku je pred nami. Zároveň sa rozhoduje o súperke pre Lizdálovú. Zatiaľ dve Norky, jedna Talianka v semifinále. No a doplní to buď Švédka Hektorová, alebo Slovinka Slokarová, ktorá je favoritkou. Nie len na základe prvej jazdy, tam bola o
23 sekundy lepšia v porovnaní s Hektorovou, ale aj na základe výsledku v kvalifikácii. Slokarová druhá, Hektorová siedma v kvalifikačných pretekoch a Slokarová nielenže drží náskok, ale ho aj zvyšuje proti Hektorovej. Ale rozhodne druhá polovica, Slokarová síce stráca zo svojho náskoku a napokon ale zostalo ešte 14 sekundy k dobru pre Slokarovú, takže Slovinka je tam. Ako posledná postupuje do semifinále a bude bojovať o postup do veľkého finále s Norkou Lizdálovou. Žiadne prekvapenie. Z hľadiska postupu do semifinále sme nezaznamenali. V semifinále sú 4 pretekárky, ktoré boli v kvalifikácii v top 5. Víťazka kvalifikácie Stiarnesundová, druhá Slokarová, tretia Lizdálová, aj piata Basinová sú v semifinále. Takže tá kvalifikácia naozaj potvrdila, že to nebola náhoda. Tá forma skrátka u týchto pretekárok je momentálne najlepšia. To sú kompletné výsledky štvrťfinálového programu po oboch jazdách. Postupovali favoritky. Aj keď súboj Dýrova-Basinová favoritku nemal, ale Basinová je majsterkou sveta, takže určite možno z tohto pohľadu sa viacerí prikláňali k jej postupu, aj keď Dýrova vyzerala vynikajúco. Ale na Basinovú napokon nestačila. Aj keď prvú jazdu tesne o 300 sekundy vyhrala, tak štvrťfinálovú odvetu zvládla lepšie Basinová v asi tom najvyrovnanejšom štvrťfinálovom súboji. Stiarnesundová bola proti krajanke Monsenovej veľkou favoritkou, potvrdila to. Lizdálová takisto pozíciu favoritky proti Robnikovej zvládla a zvládla to aj Slokarová proti Hektorovej. O chvíľu nás čaká semifinále. Najskôr to bude norsko-taliansky súboj Stiarnesundová versus Basinová a potom norsko-slovinská konfrontácia. Lizdálová proti Slokarovej. Domáce Rakúsko teda v semifinále nemá zastúpenie. To je určite veľké sklamanie pre krajinu, kde je zjazdové lyžovanie doslova náboženstvom. Každé preteky svetového pohára sú mimoriadne sledované, no a to, že Rakúšanka v semifinále na domácom svahu chýba, to je pre Rakúsko nemilé. Uradujúca majsterka sveta Lienzbergerová vypadla už v 8 finále po prehre so Švedkou Hektorovou. Rovnako v 8 finále vypadla Brunerová, nestačila na Norku Lizdálovú, no a vypadla pred možnosťou postúpiť do štvrťfinále aj Mörzingerová, ktorá v 8 finále nestačila na Slovinku Robnikovú. To sú tri Rakúšanky, ktoré sa z kvalifikácie prebojovali do hlavných pretekov. Inak v kvalifikácii stroskotali viaceré známe mená, napríklad za všetky môžeme spomenúť Metu Hrovatovú, ktorá skončila až 34., takže bola veľmi ďaleko od 16 najlepších, iba 16 najlepších pretekárok z kvalifikácie malo nárok predstaviť sa v hlavných pretekoch, no a Hrovatová teda bola poriadne ďaleko od postupu až 34. Rovnako už v kvalifikácii skončila napríklad Rakúšanka Trupeová, takisto Alfandová, francúzska reprezentujúca Švédsko. Aj francúzska Direzová, ktorá vyhrala paralelné preteky pred 2 rokmi v Sestriere, skončila 22. a z kvalifikácie nepostúpila. Nepostúpili ani ďalšie domáce Rakúšanky. Majerová bola 23., Gričová 29. Aj Američanka O'Brienová sklamala. Iba 29. miesto v kvalifikácii možno hodnotiť ako negatívne prekvapenie. Takže množstvo
veľkých mien, aj Norka Rísová, Johannesenová spolu s Krajankou Tvibergovou, ako jediné z tej norskej petice stroskotali v kvalifikácii, ale pre Norsko to bola aj tak mega úspešná kvalifikácia a zatiaľ sú mega úspešné aj tie preteky. Norsko má dve semifinalistky, Stiarne Sundovú a Lizdálovú, takže tie vypadnutia Tvibergovej a Rísovej, Johannesenovej určite nebolia norských reprezentačných trénerov, pretože to bolo veľmi úspešné norské vystúpenie. No a nepostúpila ani Paula Molcanová, ktorá obhajovala druhé miesto z Lechu z minulého ročníka v tom pamätnom finálovom súboji s Petrou Vlhovou. Prehrala, skončila však na vynikajúcom druhom mieste, ale teraz teda chýba v hlavnej súťaži po vypadnutí v kvalifikácii. Molcanová bola jednou z tých dvoch pretekárok, ktorým sa neotvorilo štartovacie zariadenie, takže musela opakovať svoju jazdu solovým spôsobom. No a spadla. Takže to bol dôvod jej vypadnutia. Je tu súboj v skupine o 5. až 8. miesto. Víťazka pôjde do boja o 5. miesto, zdolaná bude bojovať o 7. miesto z tejto dvojice, Monzenová versus Dýrová. Monzenová v červenej dráhe s miernym náskokom pred Nemkou a pôjde s výhodou do odvety. Konkrétne 26 stotín sekundy k dobru pre Monzenovú, ktorá má bližšie k tomu, aby bojovala o 5. miesto. Dvojica, ktorá bude nasledovať v skupine o 5. až 8. miesto. Švédsko-slovinský súboj nás o chvíľu čaká. Sara Hektorová v modrej proti Dine Robnikovej v červenej dráhe. Hektorová bola v kvalifikácii 7, Robníková 6, takže malo by to byť veľmi vyrovnané. Forma aj výkonnosť oboch pretekárok sú takmer na rovnakej úrovni. Sledujeme zatiaľ naozaj veľmi vydarené paralelné preteky. Žiadna alebo ani jedna z dráh nie je zásadným spôsobom rýchlejšia. Aj keď nikdy to nie je úplne rovnaké, ale nepamätám si podobne úspešné preteky z tohto pohľadu, z hľadiska regulárnosti, ako sú práve tie dnešné v Lechu. O 28 stotín sekundy Robníková rýchlejšia. Pomerne slušný náskok pred odvetou pre Slovinku. Teda je samozrejme Hektorová, má tých 28 stotín sekundy k dobru, o toľko bola rýchlejšia ako Slovinka Robníková. No a čaká nás už ten hlavný program, semifinále, to prvé obstarajú Norka Stiarne Sundová v červenej dráhe, v modrej majsterka sveta Marta Basinová. Stiarne Sundová miernou favoritkou, kde sa prezentuje naozaj v úžasnej forme, ale Basinová to je pretekárka z hľadiska mena určite známejšia a aj úspešnejšia z hľadiska úspechov. Ale Basinová s veľkými problémami, takže pôjde do odvety s polsekundovým mankom. Stiarne Sundová sa výrazným spôsobom priblížila k postupu do veľkého finále.
To bude mať Basinová extrémne ťažké. Samozrejme, nie je to ešte definitívny postup a musí to potvrdiť Stiarnesundová v odvete, ale pol sekunda proti tak disponovanej súperke, ako dnes je Stiarnesundová, to bude priam sizifovská úloha pre Basinovú v odvete. Stesenie v talianskom týme. Basinová v podstate už iba s teoretickou šancou, aj keď viackrát sme už videli, že aj pol sekunda sa dá v odvete vymazať, ale dnes sú tie dráhy veľmi podobné z hľadiska rýchlosti, takže aj z tohto pohľadu je to málo reálne, že by to Basinová proti Stiarnesundovej, ktorá navyše je naozaj dnes je v top forme, tak na 99% je Stiarnesundová vo finále, tak to môžeme charakterizovať po prvej semifinálovej jazde. No a čo prinesie druhá semifinálová dvojica? V prvej jazde teda Andrea Slokarová proti Kristín Lizdálovej. Slokarová modrá dráha, Lizdálová červená dráha. Absolútne otvorená záležitosť. Druhá proti tretej z kvalifikácie. Postúpili do semifinále teda úplne v súlade s tým, čo sa udialo v kvalifikácii. A Lizdálová má k dobru 17 sekundy. Ale to stále ešte sľubuje veľmi dramatické rozuzlenie. Druhá finalistka ani zďaleka nie je taká v úvodzovkách jasná, ako to je v tej prvej dvojici medzi Stiarnesundovou a Basinovou, kde už naozaj Stiarnesundová by musela výrazným spôsobom zaváhať, aby tú pol sekundu stratila, ktorú má k dobru pred odvetou. No ale Slokarová určite ešte potrápili Zdálovú v odvete, keď bude v červenej dráhe. Zdálová pôjde do modrej v rámci druhej semifinálovej jazdy. No a čakajú nás odvety. Najskôr v skupine o 5. až 8. miesto, no a potom v tej hlavnej o 1. až 4. miesto. Dýrova bude vymazávať manko 26 stotín sekundy proti Monzenovej a Robniková má manko zatiaľ 28 stotín sekundy po prvej jazde proti Hektorovej. Odveta v skupine o 5. až 8. miesto. Talianky Basinovej, ktorá to uľahčila Stiarnesundovej v prvej jazde. Bolo už predstihu rozhodnuté, že tam bude pol sekunda k dobru pre Stiarnesundovú, po tom, čo Basinová neprešla traťou. No a verme, že stihneme ešte ten kompletný semifinálový program, pretože sa blíži čas aj nášho hokejového priamého prenosu z nemeckého pohára. Ale mohlo by to byť z tohto pohľadu ešte dobré, že by sme mohli všetko stihnúť. No a ten zostávajúci program potom môžete sledovať na webe RTVS. No a samozrejme veľké finále aj súboj o bronz, rovnako v skupine o 5. až 8. miesto. To potom uvidíte v prestávke medzi prvou a druhou tretinou na dvojke. No ale teraz je tu súboj o 5. až 8. miesto. Odveta v súboji medzi Dýrovou a Monzenovou. Monzenová mala mierny náskok po prvej jazde a stále ho drží proti Dýrovej. No a Norka smeruje k tomu, aby bojovala o 5. miesto. Je to realita v tejto chvíli. O 36 stotín sekundy Monzenová Dýrovú zdoláva. Je to mierne prekvapenie. Určite Dýrová bola favoritkou v tejto dvojici, ale Monzenová ukazuje potenciál smerom do budúcnosti. Má iba 20 rokov. Dnes dokázala
vyradiť Laru Gutovú Berámiovú. Postarala sa tak vlastne o najväčšie prekvapenie dnešného programu. No a že to nebola náhoda, to potvrdila aj teraz proti Dírovej. A bude bojovať o 5. miesto, čo je pre ňu najlepší výsledok doterajšej kariéry. V najhoršom prípade skončí 6. Dírová bude bojovať v úvodzovkách iba o 7. miesto, asi čakala viac po parádnom kvalifikačnom predstavení, ale 7. alebo 8. miesto to sú takisto zaujímavé body, takže v najhoršom prípade to bude 32 bodov za 8. miesto pre Lenu Dírovú v tom konečnom účtovaní, čo nie je zanedbateľný bodový prísun do celkového hodnotenia svetového pohára. A je tu druhá odveta v skupine o 5. až 8. miesto. Súboj Robníková versus Hektorová. Švédka má k dobru 28 stotín sekundy po prvej jazde. O toľko neskôr sa otvorí štartovacie zariadenie Robníkovej. Švédka v červenej dráhe. Zatiaľ drží ten náskok, ktorý si vypracovala po prvej jazde. A je stále bližšie k tomu, aby bojovala s Monzenovou o 5. miesto. Robníková mohutne finišuje, ale nestačí to napokon. O 600 sekundy prehráva v konečnom účtovaní. Hektorová bude dnes v najhoršom prípade 6. Rozdá si to o 5. miesto s Monzenovou v norsko-švédskej škandinávskej konfrontácii. No a Robníková bude bojovať o 7. miesto s Nemkou Dírovou. Chvíľu sa dozvieme, kto bude súčasťou veľkého finále a kto súčasťou takzvaného malého súboj o tretie miesto. Zatiaľ Stiernesundová vyzerá veľmi dobre a nádejne, pol sekunda k dobru po prvej jazde proti Pasinovej. No a Slokarová bude bojovať o to, aby vymazala stratu 17 stotín sekundy po prvej jazde proti Norke Lisdálovej. Bude čisto norské finále. Je k tomu zatiaľ namierené. Norky boli najsilnejšie už v kvalifikácii a aj v samotných hlavných pretekoch. Ukazujú, že to nebola náhoda a skrátka sú najlepší. Ale Basinová je majsterkou sveta, ale pol sekunda je veľká strata. Stiernesundová ale bude určite pod tlakom, pretože nikdy ešte nemala šancu byť takto vysoko vo svetovom pohári. Ale zvláda to výborne. Basinová nemá šancu. Stiernesundová s prehľadom. Dokonca ešte aj v druhej jazde bola rýchlejšia v porovnaní s Basinovou, konkrétne o 13 stotín sekundy. V oboch jazdách Stiernesundová najlepšia, alebo lepšia ako Basinová. A ako víťazka kvalifikácie postupuje do veľkého finále. Takže má už garantovaný najlepší výsledok kariéry. Poprvýkrát bude na pódiu, ešte nikdy v prvej trojke v pretekoch svetového pohára doteraz nebola. Takže to je premiéra pre Stiernesundovú a môže to byť pódiová premiéra s víťazným nádychom. Môže to byť zároveň čisto norský súboj, pretože Lisdálová je bližšie k druhej finálovej miestenke ako jej slovinská súperka Andreja Slokarová, ale tam je ten odstup minimálny. Všetko je otvorené v súvislosti s tým, kto bude vo finále súperkou pre Stiernesundovú. Lisdálová modrá dráha, Slokarová červená dráha. 17 stotín sekundy k dobru pre Lisdálovú. Veľmi malý náskok, ktorý nemusí hrať veľkú úlohu. Lisdálová ale má viac skúseností z paralelných pretekov, celkom určite v porovnaní so Slokarovou, ale Slovinka zatiaľ ide fantasticky.
veľmi rýchlo vymazala tú stratu a už má mierny náskok pred Lizdálovou. Kto bude ale v cieli napokon prvý? Je to Slokarová, ktorá postupuje a napokon to nebude norské finále, pretože Stjernesundovou súperkou bude Andrea Slokarová, takže veľké finále to bude súboj dvoch najlepších z kvalifikácie. Takže sa úplne potvrdili tie výsledky z kvalifikácie. Víťazka kvalifikácie proti druhej bude bojovať vo veľkom finále o víťazstvo, no a o tretie miesto budú bojovať Lizdálová s Basinovou. Takže to je ten základný program, no a my už sa presúvame na nemecký pohár a fanúšikovia hokeja si teraz prídu na svoje. A ke konci prosince pojedou sjezd a super obří slalom. Tak a vracíme se tady zpátky k závodu, protože v tuto chvíli už je Lena Dyrová, Tina Rubníková připravená. Oběma se otevřela startovní brána ve stejnou chvíli, protože jedou první jízdu v rámci souboje o sedmé místo. Tom mírnějším svahu a pozor, tady byla velká chyba Tiny Rovníkové, která míjí modrou branku a bude mít půl sekundovou ztrátu na Lenu Dyrovou. Tak to je škoda, chvilku to vypadalo, že na tom mírnějším svahu se Tina Rovníková rozjela a bude lepší než Lena Dyrová, ale minutí branky znamená půl sekundovou penalizaci a ještě se na to jednou pojďme podívat. Tady, aha, tak už je tam nějaká rýha, nepustilo jí to lyži a proto si takhle klepla s nimi o sebe. Ještě se v té modré, tedy v té další bráně, samozřejmě jela v modré trati, takže všechny byly modré, to snažila ustát, ale už to nakonec nevyšlo. Vidíte, i když jela takovým volným způsobem pouze směrem dolů, tak stejně byla ještě o 5 sekund rychlejší než Lena Dyrová. Ovšem, vzhledem k tomu, že neprojela správně trati, tak tam bude diskvalifikace a 50 setinová ztráta. Tak rychle na roubu. Tuhle tu čtyřkolku, která má místo kol přidělené pásy. A jdeme na závod o páté místo. Jízdu číslo jedna Sara Hektorová, Marta Monsenová. Lepší start a zatím i lepší průjezd tratí má Marta Monsenová. Pro ní, jak víme, to je vlastně první velká sezóna, první obřáková sezóna, kterou si zřejmě dá. Ovšem, Sara Hektorová dokázala zrychlit a bude mít velmi slušný náskok, půl sekundy. Ono by to šlo možná ještě kousek dál, nicméně prostě na té půl sekundě se to zastavilo.
tedy ta časomíra, takže Marte Monsenová bude docela dost strach. Zaspala, ale pak tam zřejmě Monsenová předvedla nějakou chybičku, která jí stála dost času. No, v těch opakovaných záběrech to nevypadalo špatně. Chyba zřejmě přišla až trošku déle, no později. Ale to nevadí, šanci ještě má. Teď už čekáme na malé finále, tedy souboj o třetí místo mezi Kristýnou Lizdálovou a Martou Basinovou. Jízda číslo 1. Marta Basinová by měla být teď v červené trati, Kristýna Lizdálová v modré. Red car's ready. Blue car's ready. Attention. Vidíme, že tam Lizdálová měla trošku problémy, hodně tam zvedala ruku, tak aby držela balanc. Teď udělala další velikánskou chybu, hodně zpomalila. Marta Basinová toho může využít, má vyšší rychlost a také využívá 35 setiny náskok Marty Basinové. Souboj o třetí místo. Ten její vklad do druhé jízdy je tedy dobrý, přestože Kristýna Lizdálová podle mě trochu vedla, tak tam pak udělala chybu. Tady vidíme to velké zaváhání, ale to bylo ještě to první velké zaváhání. Tu chvíli byly dámy ještě docela vyrovnané. Pak tam ale byla ještě větší chyba nebo další a Lizdálová hodně zpomalila, což znamenalo, že Marta Basinová, která jela plynuleji, měla rychlejší průjezd posledními třemi brankami. No a teď už velké finále, jízda číslo 1, Andrea Slokarová ze Slovinska v dráze modré, Thea Louise Stjernesundová z Norska, vítězka kvalifikace, připravena na souboj o první místo v dráze červené. 15 seconds. Red car's ready. Blue car's ready. Attention. V červené trati vypadá lépe Thea Louise Stjernesundová, už má náskok. Ale víme, že Slovinka je schopna právě na tomto mírnějším úseku trošku něco získat ve svůj prospěch. Takže možná něco stáhne. Nepovede se to na vedení, ale je to docela dobré. 12 sekundy pouze. Tak čekají nás druhé jízdy a ty už vlastně budou opravdu konečné a finální, protože po tom, co dojedou do cíle ty závodnice, tak už budou vědět, jak na tom jsou v tom závěrečném pořadí. Lena Dyrová proti Tyně Robnikové má výhodu půl sekundy náskoku. O tu půl sekundu se jí tedy otevře dřív startovací brána, stejně tak i Saře Hektorové proti Marte Monsenové.
No a pak už je to 35 setin ve prospěch Marty Basinové proti Kristin Lizdálové v závodě o třetí místo a o pouhých 12 sekundy je to ve prospěch Tejlivze Stjernesundové proti André Slokarové. Ta ještě bude muset trošku zabojovat i o to, aby vyhrála a získala také vlastně největší prize money, které jsou vypsány do závodu. Samozřejmě si tak připíše vítězství v závodě světového poháru, což by jí určitě udělalo velkou radost. Teď tedy čekáme na to, až budou závodnice vyvezeny nahoru na start a ono si tam budou moci vzít liže, jejich kolegové z týmu buď je ještě připravují, nebo je tam nějakým způsobem chystají, nebo už mají nachystané liže a pouze je vlastně přehodí. Je to otázka, ono také vybrat správné liže do tohoto sněhu, který je nově napadnutý, je určitě mokrý, postahovaný částečně, budou tam určitě nějaké díry. No není to snadné vymyslet. A teď už jdeme na to pokračování závodu o sedmé místo. Tina Robníková, Lena Dyrová. Robníkové se otevřela startovací branka o půl sekundy později, takže ztrácí přibližně jednu bránu, ale to už teď neplatí. Je vidět, že se nevzdala a ještě bojuje. Ale teď už to vypadá, že Lena Dyrová si to vítězství nenechá ujít, takže Lena Dyrová bude nakonec sedmá, Tina Robníková celkově osmá. Páté až šesté místo, to bude rozhodnuto za pár okamžiků mezi Sarou Hektorovou a Martou Monsenovou. Také tam je ten rozdíl půl sekundy, nicméně tam to nebylo po neprojetí trati, tak jak to bylo před chvílí u Tiny Robníkové v rámci té první jízdy o sedmé místo, ale tam opravdu Marta Monsenová měla tu ztrátu postupně. Ona by možná šla přes tu půl sekundu, nicméně tam se zastavila časomíra. Sara Hektorová tedy o půl sekundu vjela dříve na trať a vidíte, že má docela slušný náskok. Na druhou stranu pro Martu Monsenovou je tohleto úžasný začátek kariéry ve světovém poháru. Poté, co se stala vítězkou evropského poháru, mohla postoupit do světového poháru a tam skončí na šestém místě. Takže Sara Hektorová nakonec pátá, Marta Monsenová šestá. Výsledku a teď už tedy malé finále, kde bude Marta Basinová a Kristin Lizdálová. Basinová má náskok 35 setin. Před chvílí Kristin Lizdálová prohrála tu jízdu proti André Slokarové. Teď to s ní nevypadá dobře ani pro to třetí místo, protože blíže třetímu místu je Marta Basinová. Na druhou stranu půl sekunda by byla horší, teď je to jenom 35 setin sekundy, takže s tím se třeba ještě něco dělat dá.
samozřejmě v tom velkém finále je to pouhý 12, takže tam to bude opravdu hodně vyrovnané. No ale tady je vidět, že Kristýn Lizdálová to prostě nezdala. Jde do toho velmi pěkně, dokonce bych řekl, že i rychleji než Marta Basinová, a vypadá to, že Lizdálová si jede pro to třetí místo. Ano, o 0,1 sekundy nakonec vítězí Kristýn Lizdálová. Norsko bude mít nástupník vítězek dvě své závodnice. Martě Basinové nakonec zbyde to čtvrté místo, Kristýn Lizdálová je třetí. A teď už jenom si počkejme, kde skončí ta Luisa Stjernesundová. Zda vyhraje, anebo bude druhá za Andrejou Slokarovou. Tak nakonec de facto o 45 rychleji jela Kristýn Lizdálová to druhé kolo, než Marta, nebo rychleji než Marta Basinová. Protože nejprve se jí brána otevřela o 35 později a pak ještě jednu desetinu nadělila Italce. Pro Italku je to velké zklamání, o tom není pochyb, ale tady Norky, které jásají, jsou tam tedy i další, které dnes startovaly. Třeba i Marte Monsenová tam byla a je nakonec šestá. Andrea Slokarová ztrácí pouhý 12 sekundy nad Luisu Stjernesundovou. Jinak je to souboj mezi první a druhou závodnicí v rámci kvalifikace, což značí, že obě dvě do toho závodu i do té kvalifikace nastoupily ve skvělé formě a potvrzuje se, že prostě ty nejlepší se nakonec potkají na úplný závěr. A bylo vidět, že Slokarová prostě do toho jde hodně naplno. V červené trati před pár okamžiky se Kristýn Lizdálové povedlo porazit v pohodě Martu Basinovou a Slokarová tady také vypadá velmi dobře. Ta prostřední pasáž Slokarové většinou jde lépe než ostatním soupeřkám, ale je to vyrovnané, teď to vypadalo, že je blíž tomu vítězství ta Luisa Stjernesundová, nakonec je to ale Andrea Slokarová o 0,05 sekundy. Ta Luisa Stjernesundová udělala chybu na předposlední brance. Trochu z větší dálky objela, ono to vykoplo, nebo spíše zmáčklo, šla na paty lyží. A Slokarová, která jela čistěji ten úplný závěrečný úsek, tak nakonec o 0,05 sekundy vítězí. Takže Slovinka je vítězkou toho dnešního závodu. Dojíždění, možná, že to bude v nějaké opakovačce za chvíli, až po reklamní pauze, když už tam slyšíme FISovou hymnu, takže možná okamžitě proběhne vyhlášení vítězky a je to Slovinka Andrea Slokarová. Jen připomenu, že další Slovinka Tina Robníková je na 8. místě. Druhá v pořadí je ta Luisa Stjernesundová, třetí je Kristýn Lizdálová, takže dvě Norky, pak je tam ještě jedna třetí Norka, která je šestá, 2-3-6 pro Norsko. Tady máme právě Kristýn Lizdálovou, která je spokojenější v tuto chvíli možná. Tak. Tak teď to vypadá, že místní speaker se trošku zasekl, protože ohlašoval na druhém místě Slovinku, ale ona je to Norka, to je Luisa Stjernesundová. A teď tedy už konečně Slovinka Andrea Slokarová. Tak ještě pohled zase pro diváky zřejmě a pro fotografy. A za pár okamžiků tam bude ještě připravený nějaký krátký rozhovor s vítězkou Andreou Slokarovou, takže na něj se těšíme. Kristýn Lizdál, pozice 3.